fue campeonato de aposentados de Valencia, ¿quién está? Sľubujem na svoju čest a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti ochraňovať záujmy mesta a Slovenskej republiky. Ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony, zákony a ostatné všeobecne záväzné právne predpisy budem pri výkone svojej funkcie primátora uplatňovať podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Marián Kolesár, Trebišov na hlas. Slušnosť nad všetko. Kultúra. Doktorka Juliana Pašková, Trebišov na hlas. Ďakujem.